Ahoj, volám sa Irena Sombatiová a vo finále súťaže Československá Typ Sport Miss Aerobic mám číslo 7. Som z Prievidze, mám 24 rokov a pracujem ako Zumba Jammer. To znamená, že robím choreografie pre ďalších Zumba inštruktorov na celom svete. K aerobiku som sa dostala vďaka mamine, ktorá ma priviedla do telocvične, ale keďže časom sa mne to zdalo málo tanečné, tak som prešla na zumbu. Na aerobiku sa mi páči, že sa spája dynamika so skvelou hudbou a je to vlastne kardiocvičenie. V tejto súťaži je pre mňa najväčším zážitkom zlaňovanie steny, ale tiež sa mi páčilo aj v Monkey Parku. Pri zlaňovaní som sa cítila voľná a naozaj nemala som žiadny strach. Nebojím sa ani výšok, takže bol to úplne super pocit. No, super! Perfekt! Som maximálne nadšená. V Monkey Parku sú rôzne prekážky a my sme mali konkrétne pavučinu. Tá sa mi páčila, tá nebola moc zložitá, to išlo dobre, ale ďalej tie brvná, to bolo trošku ťažšie, nakoľko mám tiež kratšie končatiny, takže sa mi zle držalo, tak som sa musela držať hore oceľového lána, čo nie je moc dobré. Tie dreva boli určite náročnejšie. Aj pre mňa, aj na koordináciu a udržanie tých rúk. Pump track je jazda na bicykli na takej špeciálnej dráhe, ktorá je dosť úzka, čo mne robilo veľký problém, nakoľko ja nemám rada vôbec bicykel, ani normálne, nie ešte na takej dráhe. Takže ja som z toho mala maximálny strach a paniku. Trojkolka úplne super, nebrzdila som, veľmi dobrá, no. Rýchlosť mi nevadí, nebojím sa rýchlosti, takže toto tiež bolo super pre mňa. Paddleboard bolo tiež pre mňa trošku náročnejšie. Trošku mi trvalo, kým som prišla na to, ako sa to ovláda v tej vode. Účasť v tejto súťaži a vlastne toto finále je pre mňa veľkým zážitkom a beriem to dosť vážne. Keď už som v tej 12-ke, tak vo finále by som rada vyhrala aspoň to 3. miesto. Fandite šťastnej 7.